Je slniečko svieti. No. Ako krásne. Tu je môj bicykel asi. Tu máš bicykel? Mhm. Áno. Veľmi je pekné. Toto je McQueen. A toto je McQueen. Môžem ho natočiť? Áno. Dobré ráno, McQueen. Dobré ráno! Dobré ráno. Dobré ráno, Filip. Dobré ráno! Dobré ránko. Ty si vysával už o 6.30 ráno? Áno, a vstával 4.30. A vstával 4.30. A teraz je 7:15. Povieš mi o tvojej ranej rutine do vlogu? Poviem. Tak mi poď povedať. Prečo stávaš 4.30? 4.30 vstávam, pretože roboty je veľa a ja ráno pracujem. A nikto ju za teba nespraví. Presne tak. Lebo ráno všetci spia, to je veľmi dobrý čas, proste ľudia vstávajú ľudia. Moja rodina vstáva, žiaľ teraz o 6.00, predtým to bolo o 7.00, ale minimálne mám tu hodinu a pol času ráno si v kúde urobiť zelený čaj, to si ja robím ráno. A taký pekne sypaný, ja si ho pekne tak dám do tých, ja neviem, jak sa to volá, nádobiek, čo sú na to. Luhovača. A zoberiem si ho pekne hore, ešte sa tu ponaťahujem trošku. A zoberiem si ho ku počítaču. Uh-huh. Lebo ja rád popri práci si niečo chlipkám. Uh-huh. A taký zelený čajík, to je super. No a ráno je ticho, nikto tu nie je, kľud, veľmi príjemné. Uh-huh. Ja chcem mať takú rutinku. Časom. Teraz sa mi to ešte nedá pri tomto spáni, ale páči sa mi tento nápad. Ja to rád budem absolvovať v budúcnosti aj s tebou. No. A tak ja si budem robiť svoje, ale vieš, môžeme si dať rannú kávu v tichu potom v budúcnosti. Možno raňajky nejaké, ale raňajky asi troška neskôr. Dobré ráno vám prajem. Nevideli sme sa pár dní. Ale už je dneska čas začať vlog, lebo posledné zase 2 dni myslím stále, že toto natočím, ale diali sa tu veci. Máme hotovú kuchyňu. V rámci tohto videa vám aj určite ukážem, ako to celé dopadlo, ale môžete si už všimnúť, pozornému oku neušlo, že tu máme krásny kameň. Je to konečne také kompletné, ako som si to vždy predstavovala. A včera, ešte to tu možno trošku schne, Ujo Jurko dával obklad. Náš Ujo. Nie len akože cudzí Ujo, ale Maťkov Ujo. Je to tu úplne, že finalizované, ale chcem sa trošku upraviť. Urobím vám možno aj taký kuchynský túr, ale to keď budem trošku upravenejšia, lebo naozaj som len pred chvíľou vstala. Ráne príšery. Že ráne príšery. Vieš, čo mi tvoja mamina vždy povie? Ty si taká pekná, keď sa zobudíš. A môj muž mi povie, že som ranná príšera. Takže aby som sa už vám neprihovarala ako ranná príšera. Máte dobrý šťast so svojimi svokrami. Áno, no tak vieš, nie s každou to ide tak ľahko ako s Betty. A dnes mám deň, ktorý začína už skoro, ale začína veľmi príjemne, lebo o 8.00 idem na pleťové ošetrenie. Takže tam pôjdeme spoločne a predtým ešte musíme stihnúť raňajky a škôlku. Asi sa lúčim, aby sme to všetko stihli.
kyselina mádlová je tiež protizápalová, ale prechádza do hĺbky. Používate kyselinky doma? Áno. Tieto AHA, BHA, ale na tú citlivú pokožku je zase veľmi dobrá kyselina AZA aroma. Že tá zase dokáže aj zmieniť začervenanie. To som ešte ani nepočula. Takže pod tú guašu vždy dávať niečo také, aby sa to dobre klzalo. Áno, musí sa dávať olej najlepšie. Ona ako keby má viacero krokov, ale akože prvý ten je taký lymfodrenážny, hej, že odvádzame ako keby lymfu preč zo stredu tváre vlastne, hej, že do bokov, aby sa potom, aby sme tú lymfu mohli odstrániť. Vypustiť. Ona sa robí teda hodinu, hej, tak vaša. A tá druhá časť je rozpustenie spazmov. Tým pádom sa uvoľní ten sval, hej, a uvoľnia sa vrásky. A v podstate je to aj protizápalové, lebo niekedy sa tvrdí, že v podstate vrásky vznikajú zo zápalu. Hej, čiže ono sa to pouvoľňuje a potom tá posledná časť guaši je liftingová. Sú ťahy smerom hore a to vlastne zabezpečí taký ten liftingový efekt. Ono je to také zvláštne, že začína sa pohybmi smerom nadol a potom ku koncu sa vlastne ťahá hore. A ešte navyše je to strašne príjemné. Ono to má bolieť, akože typicky v Číne to robia strašne invazívne. Akože tlačia veľmi na tie body, aby to pouvoľňovali. Je to v podstate jedna z tých najstarších metód prirodzeného obmladzovania. A tým, že má liftingový, silný liftingový efekt, tak sa nazýva aj botoxom východu. Je bez nejakých vedľajších účinkov. Tými ťahmi pôsobíme na meridiany a rôzne teda tie body, ktoré súvisia s ostatnými orgánmi v tele podľa čínskej medicíny a tým, že na nich pôsobíme, tak pôsobíme celkovo na zlepšenie organizmu. Guaša sa robí aj na chrbte alebo teda i na iných miestach na tele a prejavuje sa výsledok tak, že vznikne výsev, výškrab v podobe takého červeného pásu. Ako pri bankovaní je to podobné, že tá prebytočná energia v tele sa vlastne vytiahne von. Tým, že sa vlastne vykonáva s jadeitovými doštičkami, tak vďaka tomu tá masáž je oveľa intenzívnejšia, ako by sme ju robili rukami. Áno, áno, ten tlak je určite. To by ste museli strašne tlačiť. Takže dokážeme v podstate sa dostať aj na, k tomu uvoľneniu, takému hĺbkovému toho svalu. A vtedy sa vyhladí vrázka, lebo vrázka je vlastne zo spazmu. Preto je to podobné botoxu, lebo botox má takú schopnosť, alebo to je jeho teda primárna úloha, že keď pichneme botulotoxín do svalu, tak ten sval sa uvoľní, zrelaxuje a tým pádom sa vyhladí vrázka. A tým, že pôsobíme silne na ten sval s tou guašou, s tou jadeitovou doštičkou, tak tým tiež uvoľňujeme. Uvoľňujeme tie svaly a robíme teda podobný efekt. Ako pri botoxe, samozrejme pri botoxe je ten efekt trvacný a pri guaši krátkodobý. Aby sa dosiahol taký ten najlepší efekt, tak sa odporúča 5 až 10 sedení v intervale raz do týždňa a potom udržiavacia liečba raz do mesiaca. Dokáže to naozaj odstrániť opuchy, váčky pod očami, hyperpigmentácie, zjemniť hyperpigmentácie, nie odstrániť, ale zjemniť, zlepšiť cirkuláciu pleti, tým pádom posilniť pokožku a zoštihliť tvár, celkovo vyhľadiť kontúry, odstrániť migrény, problémy so sánkou u ľudí, ktorí majú také veľmi stiahnuté svaly, uvoľniť svaly okolo úst. No a teraz ideme na ten, na to škrapkanie. Čiže zameriavame sa na oblasti, kde v podstate také najviac stuhnuté svalstvo. Ale prejdeme si v podstate celú tvár, čiže čelo. Tam, kde cítime také hrbolčeky, tam je, tam v podstate tam to nemá byť, hej, že tam sú také tie naše miesta, kde ten sval je najviac stiahnutý. Čiže takto škrapkáme, až nám tam vlastne vzniká začervenanie. Na tvári samozrejme výsev neprichádza, hej, že teda nedostaneme ten taký ten výsev ako na chrbtici napríklad. Ale sú miesta, kde máme tie časti veľmi namáhané. To je tuto, nad obočím. Tam bývajú také hrče často. Také a ja spazmy. Tam mám tuším, že tak cítim, keď prechádzate. Hej. Potom
potom môže byť tu okolo očí, hej, že tuto vlastne je také namáhané to očné okolie, tak vtedy tu môže vzniknúť ten výsev. Potom tu, hej, že na zolabiálnej ríhe. Aj tieto miesta bývajú také stiahnuté, hej, tu v týchto spánkovej oblasti. Že tam to zvykne bolieť. Potom pod obočím v tejto oblasti. Ono to vyzerá, že sa tak naťahuje tá pokožka, ale to vôbec sa toho netreba bať. Lebo my nenaťahujeme primárne akože tú kožu, ale my tlačíme, hej, čiže nejaký ťah tam musí byť. Ahojte, som doma, práve som si zmyla vlasy, pretože po tom ošetrení ani som si nechcela ich zmývať predtým, lebo som vedela, že proste ten olejček ide aj tuto do korienkov a že lepšie mi to bude, keď si ich umiem neskôr. Ale teda, sorry, rozprávam tu, vám tu o mojom zmývaní vlasov. Ach jaj. Mám veľmi hydratovanú, takú vykonturovanú aj pleť z tej, teda tvár z tej guaši, naozaj taká krásne rozžiarená, no veľmi som spokojná. Bolo to ošetrenie hydropeptid a naozaj takéto ráno by som brala aj každý deň, ale nie, to by sa mi asi zunovalo. Ale bolo to naozaj veľmi príjemné. A rozprávala som sa s Luckou z Derma Revolty, ktorá zodpovedá za PR záležitosti, že by sme mohli znova urobiť nejakú súťaž, takže ak by ste si chceli užiť takéto príjemné ošetrenie hydropeptid spolu aj s gua sha masážou, tak ma sledujte na Instagrame, bude tam súťažný post, kto vie, možno sa šťastie usmeje práve na vás. A ja som si to naozaj veľmi užila a veľmi odporúčam. Je to také veľmi príjemné hydratačné ošetrenie. Môže sa tam zapojiť aj nejaké čistenie, ak potrebujete. Takže naozaj veľmi, veľmi príjemná záležitosť. Odporúčam. Práve som si do R vrepovala vlasy s tým menším nástavcom, s týmto. A použila som znova tento tužidlo Amplify Mousse, ktoré používam na predtým, ako sa idem fúkať. A ten objem je taký krásny, normálne fakt, že tie vlasy sa tak zdvihnú, nie sú také spľasnuté hore na tej hlave. Vôbec som si ešte nedala ani lak a tie kučery mi same takto držia, len s tým tužidlom. Fakt vynikajúca vecička. Kúpujem to z Vlasmaker, ak chcete na Vlasmaker, mám aj nejakú aktívnu zľavu. Myslím, že v tomto čase, keď ide toto video, tak by mala byť. Čisto len vám chcem o tom povedať, nie je to v rámci nejakej YouTube spolupráce, ale je to fakt super tužidlo. Na pery som použila novú vec, ktorú som si kúpila na tom pop-upe. Je to Frela Multistick v odtieni Juicy. Veľmi pekná rúžová. Taká moja jemná, rúžová, obľúbená. Je to multistick, takže nie len, že je to rúž, ale môžete to použiť aj ako tieň. Ja som to teraz nepoužila ako tieň, ale použila som to ako licenku. Takže to, čo mám na licách, mám aj na perách. Veľmi príjemný rúžik a naozaj tým, že je to multistick, tak je to také, viac to má taký grip, dobre to drží. Takže tak, spokojná som s mojou dnešnou vizážou. Konečne po asi 6 dňoch. 7? 6 som sa dala dokopy. Lebo posledné dni som... Včera som škrabala tie obkladačky, aby tam nezaschla tá špárovačka. Takže to, čo trepem. Takže to som bola úplne domácom mode a dni predtým takisto. Idem sa pomaličky presunúť do mesta. Decka majú stráženie a dostávam fotky z ihriska. Už sú to ihriskoví králi. Je to teda celkom záhul. Milo sa mi stalo, že som s nimi išla na ihrisko. Vždy chodím do takej zóny, kde viem, že ich môžem vypustiť, že mi tam niekde nespadnú alebo neodbehnú na cestu. Teda spadnú, ale nespadnú na hlavnú cestu. A bola som v takom parku a mne presne to, čo si predstavujete, keď sa povie slovo dvojičky. Jeden sa mi rozbehol na šúchačku, druhý sa mi rozbehol dole kopcom, keď už som videla, že sa ide zgúľať. Takže ja som
rýchlo schytila jedného. Utekala som potom rýchlo chytiť toho druhého, čo začal liesť na tú žúchačku. A s dvomi deťmi som utekala a išla som ich pripútať do kočíka. Povedala som si, že stačí, ideme sa radšej prechádzať. Takže niekedy je to naozaj už celkom zaujímavé na tých ihriskách, ale strašne si to užívam momentálne, lebo taká sranda je s chalanmi už úplne... Ja nie som úplne ten typ a teraz nechcem, aby to vyznelo. To je úplne jedno vlastne, ako to vyznie. Poviem vám to, ako to cítim. Pre mňa tie prvé mesiace sú také, že ja sa snažím, už som si to potvrdila trikrát, len akože prežiť to prvé obdobie. Niekto je vyslovene taký, že si veľmi, veľmi užíva to také malé bábetkovanie, ale je to pre mňa strašne také krehké obdobie a dosť sa tak obávam veľa vecí, keď boli decka také malé, ale teraz už po tom roku, už ako začínajú viacej aj tak komunikovať, prijavovať svoju osobnosť. Samozrejme, má to všetko aj svoje výzvy, ale je to strašná sranda. A ja sa nesmierne teším na tie roky, ktoré nás čakajú ešte do budúcna a na to, ako postupne proste chalani už, to už vidím proste u Natánka, u 3,5 ročného, že to už je taký iný rozumček v tej hlave. Ľubím, moje deti chýbajú mi. A to by som mohla byť rada, lebo proste však mám k ním mám trošku teraz pauzu na 2-3 hoďky. Ach jaj, no ale to je tak, nie? Že aj keď zaspia, tak potom si pozeráme ich fotky a vravíme si, že aké sú zlaté, že škoda, že spia. No, dobre, to všetci rodičia ma pochopia. Ešte vám dlhujem tú kuchyňu. Všetko vám ukážem, ako som sľúbila, ale teraz už sa idem presunúť do mesta na jedno stretnutie a potom sa ešte vidíme. Ja tu mám Bugu kašu, kokosovú. Akurát sme prebrali balíček, veľmi vhod, nové fruit smoothies, čo sú vlastne 100% liofilizované ovocie. Matejko si na tom veľmi pochutnáva, veľmi odchutí. Je to také zvonka chrumkavé, ale vnútri úplne až také krémové mi to príde. Je to riadna mňamka. Keby ste mi pred pár rokmi povedali, že toto bude nákup na pár dní, tak sa zasmejem. Tata je doma! Natko je doma! Joj, poď pozrieť, čo som ti ja kúpila. Jahodky. Urobíš si takú pohodičku, že rozprávka a jahodky? Dosť dobre. A ja chcem mať taký super život. Akurát mi prišiel tento paint marker, takže chcem... Tuto sú také končeky, na ktoré vlastne vidíte. Je tam taká tmavšia hrana na tej obkladačke. Takže to chcem prebehnúť týmto paint markerom, aby to bolo krásne dokonalé
ale ťažko sa mi to robí takto jednou rukou ponad kameru, ale chcem vám to aspoň ukázať a potom s tým plánujem pobehať aj nejaké rohy, ktoré máme obité. Á, ide to veľmi pekne. Dobre, najprv to bolo treba roztlačiť a trošku rozhýbať, lebo som myslela, že to je vyschnuté, ale je to taký zatlačací hrot, takže potom sa tam tá farba dostala a už to ide pekne. Práve som povedala manželovi, že ideme točiť kitchen tour, tak pozrite sa, ako tu pracuje. Kuchynský tour sa chystá, halo, halo. Manžel tu pomáha. Ja sa mám, nič nemusím robiť. Poďte, ukážem vám náš veľký šuflík na hrnce. Poďte, poďte. Takto. Máme tu správcu hrncov a hájov. Dobre, ideme, točíme. Idem urobiť kitchen tour v rámci tohto vlogu. Kitchen, no proste kuchynský tour. Oslavne v tejto chvíli, pretože konečne sme sa dostali k tomu, že naša kuchyňa je hotová. Ideme tu urobiť v štýle Architectural Digest. And of course, another super important room is the kitchen. I'm Latin, so we love entertaining with a lot of food, a lot of friends. Vítajte v našej hotovej kuchyni. Haleluja, máme ju hotovú. Chcem vám ukázať, lebo som vám sľúbila už dávno, takmer rok dozadu, keď sme sa sťahovali, no nie, to ešte rok, 3/4 roka, že vám teda poukazujem veci, aj čo sa nejakých interiérových inšpirácií týka. Od augusta do marca nám to trvalo ju sfinalizovať. Možno to bude pre niekoho užitočné, kto práve zariaduje kuchyňu alebo by sa chcel inšpirovať. Keď si spomeniem, ako to tu bolo predtým, tu sme mali taký stolík, ktorý bol vlastne z balkónu, však Maťko, kameraman, kýva hlavou, na ňom sme mali kávovár, tam bola malá chladnička z Maťkovej kancelárie a lavor bolo umývadlo, keď sme sa sem nasťahovali. Takže toto je obrovský pokrok oproti tomu. Preto aj takéto oslavné sprevádzanie našou kuchyňou. Vždy som tu žila mať ostrovček a teraz sa mi ten sen splnil. Máme ostrovček 120 na 100 cm. Je to taká pekná dominanta, veľmi sa mi páči, že viem byť otočená tam na pracovnej doske, ale potom keď tu pracujeme a varíme niečo aj s Nátankom a časom s chalami, všetkými troma, tak budeme mať tuto perfektný priestor na to, aby sme tu mohli pracovať. Je to ostrovček, ktorý je šuflíkový z oboch strán, takže máme obrovský úložný priestor aj spredu a aj z tej druhej strany, tu sú trošku menej hlboké šuflíky, z tej druhej strany sú hlbšie. Premýšľali sme nad tým, že urobíme ostrovček, za ktorý sa bude dať aj sadnúť, ale nakoniec sme sa rozhodli, že tak toto bude možno, že lepšie vzhľadom na ten úložný priestor a vzhľadom na to, že chceme mať veľký jedálenský stôl časom tu, za ktorý sa zmestí veľa ľudí, takže mi to prišlo také trošku zbytočné mať tak blízko pri sebe dvojitý sedací priestor. A zároveň aj tieto skrinky vlastne všetky sú z IKEA a v IKEA sa ani nedá urobiť ostrovček, za ktorý by sa dalo sadnúť tak plnohodnotne. Je to teda linka z IKEA z troch hlavných dôvodov, teda skrinky. Chceli sme to rýchlo, chceli sme to za dobrú cenu a chceli sme mať možnosť toho, že keď náhodou chalani Tatrou obijú nejaké čelo, aby sme to vedeli zbehnúť do IKEA a vymeniť za nové a nemuseli sme nad tým veľa premýšľať a lamentovať, že sa zničila krásna nejaká na mieru robená masívna linka. Teraz kým sú mali a kým tomu ešte nerozumejú. Presne tak, kým sú mali, tak toto je. Ja som veľmi spokojná aj z IKEA. Vlastne takmer všetky naše kuchyne doteraz boli IKEA-cké. Dali sme urobiť aj takúto bočnú skriňu, aby sme úplne využili ten priestor. Je to 38 hĺbka, dúfam, že sa dobre pamätám, 38, asi áno. Aby tu bol dostatočný priestor na to, že tu môžeme pekne otvoriť tieto šuflíky, že sa tu dá pekne prejsť, že tu do ničoho nenarážame. Takže to je super, zase je to nejaký úložný priestor navyše. A zároveň toto sa mi páči, táto skrinka, že tu môžu byť aj lieky v dostatočnej výške od detí oddelené. A ešte keď sme pri tom ostrovčeku, tieto svetlá sú moja pýcha. Bolo veľmi ťažké nájsť pekné svietidla nad ostrovček. Fakt som nad tým strávila dosť času, kým som ich našla. Chcela som si to nájsť ja, lebo ma to teší a robí mi to radosť. A našla som ich na Westwing, môžem ich prelinkovať pod video. Veľmi sa mi páčia, že sú taký čistý minimalistický dizajn.
Držíme sa takých zlatých prvkov, takže aj tam hore sú zlaté tie koncovky na strope a zlaté prvky sa tu ešte zopakujú aj neskôr. A úchytky, aby som nezabudla, na skrinkách sú z takého stolárskeho e-shopu, ktoré som našla na Nobio. Tie originál, ktoré boli z IKEA zlaté, mi prišli príliš zlaté. Takže chcela som niečo viac také, možno do takej mosadznej. A tieto som našla. Je to vlastne taká istá línia, len tieto sú okrúhle, tieto sú podlhovasté. Môžeme, Maťko, ukázať ten detail. Strašne rada potom škrapkám. Tieto naše pracovné dosky, na ktoré sme strašne dlho čakali. A kým sme sa k ním dopracovali, tak to bola celkom cesta, ale stálo to všetko za to čakanie, za tú dobu, pretože majú veľmi krásny, taký jemný dizajn, je to technický kameň. Nechcela som kameň, ktorý by bol prírodný, lebo ten je porovitý a kebyže tam dáme červenú repu, červené víno, grep alebo čokoľvek, mohlo by sa to vpiť do toho kameňa a to by som si neodpustila. Takže technický kameň sa dobre udržiava, zároveň je pekný a lesklý. Chcela som taký, aby odrážal svetlo a podľa mňa to akože úplne dotvorilo túto kuchyňu, ten nádherný finish lesklý, dodalo to také svetlo. No, som spokojná. Táto misa na ovocie, tu máme nejaký načatý citrón, pardon, to by sa v Architectural Digest nemohlo stať. Ale tento tanier sme si spolu kúpili v Assisi. Pamätáš? No, Taliansko, na krásne dovolenky. Je to viac taký rustikálny prvok v tej kuchyni, ale ja ten tanier úplne milujem a chcem ho tu mať. Máme tu veľkonočné maňušky ako dekoráciu. Môžeme sa presunúť teda sem na hlavnú linku. Dres máme tiež ikeácky, ten porcelánový a batériu. Som tiež nenašla v IKEA takú, ktorá by sa mi páčila. Takže túto som našla. Milujem ju, lebo sa dá s ňou robiť toto. Viete si pekne umyť plech, napustiť vodu aj do väčšieho hrnca, do vedra. Viete si dôkladne umyť umývadlo, pekne osprchovať. Je to super vec. Tuším, je z e-shopu Avalda. Maťko nevie. S nepochopením sa na mňa pozerá, takže pohľadám to tiež, vám to prelinkujem. Dávkovač aj odkvapkávač sú z Bella Rose a tie budem unboxovať v ďalšom videu. To som úplne nedomyslela, že toto ide skôr ako ten unboxing vecí do kuchyne, ale môžete sa na to tešiť. Takže o tom vám porozprávam viacej v ďalšom videu. Náš 100-ročný kávovár DeLonghi, ktorý milujeme, ktorý už pomaly dosluhuje, občas už úplne akože vypovedá službu. Už vidíme svetlo na konci tunela, kde budeme musieť kúpiť nový. Áno, áno, ale bude mi chýbať, sme s ním veľmi, veľmi spokojní, je to DeLonghi Dynamica. Máme ho, odkedy sme sa dali s Maťkom dokopy, ešte sme ani neboli zobratí a sme si ho kúpili, takže za chvíľu budeme mať 7 rokov, 7-8. Dobre, akože slúži. Fíha, to fakt, to no. Teraz prekvapil. To sa ťa prekvapil. Dobre, potom dilema veľká. O, ináč, mydlo. Toto mydlo je tiež akože vec, ktorú som si povedala, že v mojej finálnej kuchyni bude mať, takže je to skvelé mydlo. Ja som ho objavila, vieš kde? V... Názov má ako z IKEA. Ja som ho objavila v Urban Beach. Tam majú v kúpeľniach Aesop. A úžasne vonia, je tam vetiver a má také mini zrniečka, takže je to aj taký jemný peeling na tie ruky, že fakt to krásne dôkladne vyčistí. Nie je to príliš aromatické, ale pekne to vonia. To je taký zlatý stred. No, milujem to mydlo. O mydle. A potom tu máme ešte kompostovač. Nice, pekný kompostovač je celkom tiež úloha. Tento konkrétne je, našla som ho na Bonami a je super v tom, že nielenže je pekný a spratný aj takto na linku, ale tuto hore, skús neukázať ten kompost vnútri, to nebude veľmi pekné, má uhlíkový filter. Takže aj v lete smrad z neho nebude prúdiť všade, takže vie to naozaj pekne udržiavať tie pachy vnútri. Trošku nevýhoda je to, že musíte kupovať originál tie vrecká, pretože je to taký široký obdĺžníkový tvar. No, vymysleli si to, aby ste stále museli dokupovať tie ich vrecká. Ináč spotrebiče máme mile, máme dosku, aj rúru, aj mikrovlnku, lebo som ich chcela. Lebo to boli moje vysnívané a
som tak prehovorila trošku manžela na ne. Ale nie je to úplne ideálne vzhľadom na to, že nezapadajú úplne perfektne. Aj na niektorých miestach sme to museli trošku ešte vykrývať. Tuto napríklad dole, takouto dolnou lištou, aby nám netrčal vlastne korpus do tej kuchyne. No, ale vyhrali sme sa s tým a sú tu, takže ja som spokojná. O, ešte moja pícha je táto koreničková zásuvka. Všetko je ináč autentické, tuto som to až tak neupratovala. Áno, stále niektoré korenia nemajú úplne vymenené tie názvy, ale to si nebudeme všímať. A čo sa nám osvedčilo, je mať taniere v šuflíkoch, pretože aj decka sa potom vedia pekne obslúžiť. Tuto sú detské veci, tam je to celkom rozhadzané, lebo do toho deti veľa chodia. Dobre, chladničku sme tiež dali zabudovanú. A čo ešte také vám ukážem? Digestor. Tam je špajzička, ktorá vôbec nie je pripravená na žiadne ukazovanie, takže tu možno neskôr, keď ju krajšie zorganizujem. Ale je to super, že máme ešte úložný priestor aj tam. Maťko, teba niečo ešte napadá, čo by sme mohli... Ešte záclony si sem dáme v budúcnosti. Áno, áno, chcem dať určite, to je taká finálna vec, ale do celého bytu a to pôjde asi úplne na záver, lebo chceme ešte robiť veci aj so stenami, ešte by sme chceli, teda lišty chceme dávať na steny, také panelovanie, chceli by sme ešte potom aj vymaľovať a na záver úplný ešte dať aj tie záclony, ale teda to bude asi taký posledný krok. A zároveň podľa mňa to aj dobre vychádza vzhľadom na vek našich detí, že proste keď budú mať viac a viac rozumčeku, tak to budú veci, ktoré teraz by ešte zničili, keby sú tu. Napríklad aj tie záclony. A ešte veľmi dôležitá vec, za ktorú úplne milujem túto kuchyňu, je toto svetlo, ktoré sem svieti. Je orientovaná na východ a vždy ráno, keď sa tu stretneme, keď tu chystáme si raňajky, keď tu spolu sedíme, raňajkujeme a trávime čas, tak je tu prekrásne svetlo, je to tu zaliaté ranným slnkom a to je úplne najkrajšia vec podľa mňa na celej tejto kuchyni. Takže tak, ak máte nejaké otázky na nábytok, na spotrebiče, na čokoľvek, čo vás zaujíma z kuchynských tém, tak ich nechajte dolu v komentároch. Chcem sa s vami rozlúčiť, ďakujem krásne za sledovanie tohto vlogu a teda aj tejto kuchynskej túr. Nechajte mi kuchárika dole v komentári, ak ste dopozerali video až sem do konca, mám vás veľmi rada, ahojte. Decka nám to dovolili, láska, ja neverím, že sme to dotočili.